Serus môj meno je Ninja Sith môjho nového videa na hru Quake 4. Pôvodne som chcel dať zaklínača, lenže nie, mne to musí furt písať, jak jebnuté, že sa to neuložilo, čiže sa to fakt neuložilo. Čiže to musím asi dávať jak idiot. Dobre. Čiže by som to musel asi pred každým uložením stopnúť a zase pustiť, čiže to budem rozstrihané na viac kúskov, čiže budem z toho na viac kúskov. Dobre. Čiže by som to musel asi pred každým uložením stopnúť a zase pustiť, čiže to budem rozstrihané na viac kúskov, čiže budem z toho na viac kúskov. Čak ja chcem ísť preč, lenže s tými životmi to vyzerá tak, ako to vyzerá, čiže som v hajzli. Však kto mi to pinul život? OK, aspoň, že mi doplnili výzbroj. To je pekné, že si busy, ale ja potrebujem doplniť životy, čo ti asi bude trvať tak 2 sekundy. Rád by som vedel jednu vec, ktorá spočíva v tom, že chcem vedieť, kade mám ísť. Toto asi potrvá. O jedno potrvanie neskôr. Tak asi ideme do akcie. Dúfam. A keď by som radšej nedúfal. Však funguje tu tiež tá fyzika, že... Nie, nefunguje. Enjoying your first day with Rhino Squad? Here's something I found you might be able to use. Áno, už máš si to. Granatomet. Hahaha, kámo. Dostávam sa tam, kam som sa chcel dostať. Želajte si niečo, skurvení kyborgovia letia. Normálne. Piča. Dvojta piča. Yes, sir. Ja viem, ak to otvoríme. Nie, tak úplne. OK, čiže... Granátomety nie sú účinné na tie zablokované dvere. Asi potrebujeme nejakú zasratú kartu, ktorou by som to otvoril. Dobre, to pravdepodobne neodpálim, čiže... nič. Očakávam nejaký... áno, mám pocit, že očakávam dobre nejaký prúser. Aha, ja neskôr, že proste
Počka, to je plyn? Dobre, tuto až taká fyzika nebola. Že by som to doslova vyhodil do plynu. OK, OK. Čiže som asi v bludisku, kde funguje vraj pravidlo vždy po prave, vždy ísť do prava. Je to divné, ale väčšinou to funguje v bludiskách. Prebujú sa k obsluhe kanónu a zlikvidujú, tým uvoľníš vzdušný priestor pre mobilné operačné stredisko. Počkaj, takže mám odpaliť iba ten skurvený kanón, ktorý tu furt strieľa ako retardovaný. Nehovorili náhodou, že mám proste prísť na to, ako otvoriť tie dvere. Fuck off. Dobre, tak to nefungovalo, ako som myslel, že bude, aj keď som to proste trafil. Proste to nefunguje. Keby som trafil toto, tak trafím sa. Aha. Do piče. Zranený idiot, ktorý potrebuje vyliečiť. Ja tu jak naschvál nemám žiadného healera. Do ríti. Celkom dosť na piču situácia. Ja som zobral tú lekárničku. To neotvorím. A k tomuto sa mám asi dostať. Alebo možno aj nie, a proste... OK, dostal som sa ďalej. Čo je plus? Minus? Neviem, čo som tým kurva vyriešil. Podľa mojich predpokladov som vyriešil absolútne. To neskočím, lebo proste... Ja rýchlejšie nepôjdem a dajme tomu, že gravitácia je tu... Skvelé, proste spadol som dole a čo z toho, okrem toho, že mi to minulo 3 životy. Bingo. Bingo. Proste do niektorých dier musíte skočiť. A ja som ťa skoro strelil. Thank you.
To je celkom dosť trápne, keď si akurát priblížim a dojdu mi náboje. Dojdu. Povedal som to tak, ako by som povedal, že nedojdu, ale... Dobre som sa zlakol, že je to výbušný barel a odpalím seba a ich. Chlapci, ja si potrebujem životy, ktoré nemám. Ja, tí čurasi sú ešte aj dole. Troška oni zoskočili dole, kam je ti jasné, že ja keď zoskočím, tak je po mne. Ja som prežil. Toto hra je samým prekvapením. Kurva, ja mám vlastne iba 6 životov. Najpriebanejšie uloženie, takisto ako v Painkillerovi. Prečo si vždycky myslím, že keď dám kolečkom dopredu, tak to je približenie? Kam zmizol ten zasratý healer? A nie, nejdem YOLO, lebo... Potom pôjdem do ripu. A je to v piči. Good job, men. Mission accomplished. This is Lieutenant Voss to HQ. The cannon is under marine control. Agree with the lieutenant. The Hannibal is now in geosynchronous orbit and beginning descent. Good point. Kane, hop in the cannon and see if you can't blow open the door to the access corridor. Vystrel z kanónu, taká pocta. Wow, to bolo hnusné. Kam ja to tak si nižšie nedám? Wow! This is Lieutenant Voss to all squads. We're in business. Make a sweep of the Hannibal landing zone. Rhodes, do you read me? Yes, sir. Get to my position ASAP. I need your talents. On my way, sir. Sledge, you're with me on cleanup detail. Kane, you go help clear out the LZ. Good luck. Good luck. Je jasné, že mám iba skurvené nikšie životov a proste ja nemám žiadnu zasratú lekárničku a ty ma proste pošleš, kamo. Vieš čo, síce po jednej strele ťa zabijú a skončíš mŕtve, jako pes! Skvelé. To CTRL, to skurvené CTRL. Že je tu lekárnička? Že môžem ísť maximálne do piče? Kámo, môžeš prosím ťa prísť po mňa, lebo ja ak si nemám životy a dúfam, že si skurvený healer, ale pokiaľ nie, tak som v piči.
Web. Kámo, z čoho máš hlavu? Ako vážne, z čoho máš kurva hlavu? Strel som ťa tam aspoň 10 krát. Toto bude vážne ťažké. A teraz mi to dá instakill, že? Teraz to nemôžem preskočiť, vážne? Niekto zjedol vtipnú kašu. Ja som mega v piči. Kámo, ale už! Prosím, jak už to bolo všetko. Ja už budem dobrý. Ale ja už nechcem. Ja už chcem proste slobodu, ja chcem proste vedieť to, že nejdem ďalej do sračiek, proste ešte do väčších hovien, ako som teraz. Životy, životy, životy. Kde ste boli, keď som strieľal tých čurákov? Aha, lepšia otázka, kde sú tí čuráci, keď ich potrebujem? Áno, zase všetko na mne. Ako hej, toto je hra typu... čo mám celkom rád, že... vybavujú moje problémy, ako, trochu, ako napríklad v Mafii 2. Keď... si neviem rady a že to všetko vystrieľa. Počko, povedal som dvojka alebo trojka? Nasrať. O, počkať, ohňostroj. Nice! Šťastný 4. júl. A keď toto video vydám, tak bude pravdepodobne 7. júl. Ale nasrať. A dneska je 5. Mám pocit, že tí skurvení kyborgovia budú celkom nasratí. Ale nemali si začínať. Alebo možno hej. To sú homo zmrdí. No, skôr je homo kokoti. Ja sa nemám kam schovať doslova. A tí idioti budú presne za mnou. Proste, tieto hry fakt milujem. Ako túto hru milujem, ale proste niektoré veci v tých hrách. Ty vole, oni sú agresívnejší ako rybička z Lokál TV. Že ja som ryba jebo, styl mu hľadá sa jebo. Som agresívny. Možno. No čo, dal som si bližšie safe? OK, tak či tak by som si ho dal, lebo som proste lama. Aspoň si to priznám. My sme ho zabili? Alebo oni zabili naše... Počkaj, 69 životov, proste to je znamenie, že proste to dám. 10 životov mi iba minuli, aj keď to je celkom dosť veľa. Chcel by som jednu vec, ktorá sa týka
veci typu, mohli by ste zdochnúť, prosím? Kámo, strieľam do teba, čo keby... Si skapal. Ako hej, raz príde fáza, keby mi z tejto hry jebne, naserem sa a už to nikdy nezapnem. Už som bol šťastný, že tam nemôže, ale... Hop, hop. Hop, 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 hop. Dobre, ako ma trafili, chcem to vážne vedieť do piče. Asi bude nejaký boss fight, podľa toho, ako sa gradovala tá hudba zatiaľ, čo som tam ležal, ako najväčšia nafúknutá mŕtvola. To neskáče neníček, hej, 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 to neskáče neníček. Zase som Slovák! A do piče. Ste s nami alebo proti? A pokiaľ proti, tak sme v piči. O... Ako mne by sa medic zišiel až moc? Nastup do Hannibala. Ja nás skôr, že je to táto sračka. Ale asi je. Vychytaná vecička. No, ďalší level, síce išlo zo mňa veľa potu a iné tekutiny, možno tam krv. Secondary emitters. How long we been at this now? 18 hours, Chief. Shit! Activate the torso batteries. Get this, would you? The MBLBs weren't built for this kind of punishment. Wow, špeciálna lodička, kde majú ešte takýchto robotov. Iné srandičky. A keď tu jedna exploduje, tak lodička pôjde asi do kvetiniek. Ako nevidel som si, že nevidel som, či mi napísali, že si to uložilo, lebo bol by mi celkom veľmi ľúto, že by som sa sem musel drbať znova. Tam nemôžem. Sorry, buddy. I'm a little busy. OK, ty si zaneprázdnený.
A ja som za neprázdnený, ja proste sa chcem nechám dostať. Okay, Marina. Time to kill anything that's not you. Flooding chamber with trichloride and ceftazine. Chamber at maximum saturation. Virgin chamber. Vole, ja to prežívam, ako keby som nehral hru, ale bol v nejakom 5D kine. OK, čiže to pre dnešné video na hru Quake 4 ukončil. V budúcej epizóde vôbec nemám poňatia, čo budem robiť. A Ninja Space sa vám ľúči a Serus.